Vieš, o čom hovorím však? Poznáš tento virálny moment. Určite si tento virálny moment videla. Myslím, že to zaplavilo internet, nie? Vypadni. Dobre, takže všetci chcete vedieť, aký je kontext tohto. Bola to dlhá výmena pohľadov medzi touto bielou hráčkou a touto čiernou hráčkou v ženskej NBA. Prečo spomínam ich rasu? Nie preto, že by mi na ich rase nejako záležalo, ale preto, že je to dôležité pre tento príbeh, pretože to vyvolalo taký rozruch. Okrem toho, že to urobilo z tejto hráčky, Sophie Cunninghamovej, ktorá hrá vo WNBA, živú legendu za to, že sa tak intenzívne zahľadila na niekoho, o kom si myslela, že sa dopustil faulu, to spustilo obrovskú diskusiu o rase. Mnoho ľudí však nepozná kontext tohto videa a ten je, ako vždy, nesmierne dôležitý na pochopenie celého príbehu. WNBA je známa tým, že nemá veľmi dobrú sledovanosť. A začína to tým, že myslím, že asi 80% hráčok je čiernej pleti. Dobre, toto je od Groka, tu vidíte štatistiky. Asi 80% ich hráčok bolo čiernej pleti. Teraz, to nie je dôvod, prečo mala WNBA slabú sledovanosť. Je to skôr preto, že ženské športy zvyčajne nepatria medzi tie, ktoré ľuďom prinášajú veľa vzrušenia. Väčšinou ich veľmi nesledujú. A tiež preto, že marketingový rozpočet na ženské športy je oveľa nižší ako na mužské športy, čo sa v priebehu rokov pomaly mení. V poslednej dobe však začali privádzať niektoré z týchto bielých hráčok, ktoré si naozaj získali publikum, pretože majú osobnosť. A okrem toho sa v týchto zápasoch objavil naozaj zaujímavý jav, kde dochádza k faulu za faulom proti bielým hráčkam. Zo strany čiernych hráčok, ktoré, povedzme si úprimne, boli často veľmi politicky motivované, reprezentovali BLM a podobne, vôbec sa nebáli do toho zapojiť politiku. A tieto fauly boli akoby takmer prehliadané. Nechcem to zľahčovať. Dobre, tu je malá kompilácia. Potrebujem hrdinku. Dobre, z nejakého dôvodu je tento ženský šport čoraz násilnejší. A pritom sa toho veľa nerobí, aby sa to zastavilo. Pozri sa na to. Dobre. To je naozaj intenzívne násilie. A mala by si vedieť, že po tom videu to dievča, ktoré zaútočilo, dostalo len zákaz na jeden zápas a pokutu $1,000. To je vtip. Doslova ju škrtila, dobre? Ale vidíš čoraz viac týchto tendencií, jednoducho, násilia. Násilia, ktoré vôbec nevyzerá vhodne pre túto hru. A samozrejme máš ten super virálny moment, keď toto biele dievča urobilo toto proti černoškám. A černošky z toho boli úplne mimo, nazývajú to BLM 2.0, pretože ona provokuje na základe rasy. Keď v skutočnosti, ak si pozriete zábery zo zákulisia, alebo teda nie zo zákulisia, ale priamo zo zápasu, čo sa vlastne stalo pred týmto momentom, neviem, či dôvod, prečo na ňu ukazuje, je rasová provokácia, alebo je to len kvôli faulu, ktorý sa stal na ihrisku. Pozrime sa na to. Veľmi ma zaujímajú vaše názory. Povedzme to na rovinu. Je to rasizmus. Začalo to s Caitlin Clark a teraz som to ja. Všetci to vidíte. Keď biele hráčky začnú hrať na vysokej úrovni, zrazu sme namyslené, zaslúžime si dostať úder, alebo sme príliš emotívne. Ale buďme úprimné, im sa jednoducho nepáči, keď biele dievčatá dominujú v ich hre. Dostala som lakťom, bola som odstrčená, dokonca mi hráčky počas hry šepkali vyhrážky. A kvôli čomu? Pretože hrám tvrdo, pretože sa nevzdávam. To nie je len fyzické, to je cielené. To je nenávisť. A už o tom nebudem mlčať. Ak ma niekto nečestne trafí, vráti mu to. Bodka. Už som to urobila predtým a urobím to znova. Nie som tu na to, aby som sa hrala na obeť. Som tu, aby som súťažila. Ale nikdy nedovolím, aby si zo mňa niekto robil srandu len kvôli farbe mojej pokožky. Ak si myslíš, že to mám len tak znášať a usmievať sa, vybral si nesprávnu osobu. A Caitlin, ona si tým istým prešla tiež. Vidíme ten vzorec a liga by ho mala začať vidieť tiež. Ak sa teraz nepostavíte za spravodlivosť, kedy potom? Ak stojíš pri mne a Caitlin, ak máš dosť dvojakých štandardov, napíš do komentárov Suitport. Daj im vedieť, že v tom nie sme sami. Myslím, že na túto udalosť ani nemohla byť lepšia reakcia. Toto je z rozhovoru, ktorý poskytla. A pozri sa na rozdiel medzi tým, čo hovorí ona po tejto udalosti, dobre, a tým, čo hovorí čierna hráčka. Len som tak trochu ukazovala. A ona na to. Neukazuj na mňa, neukazuj na mňa. A ja na to. To si nemala hovoriť. A už som nepovedala ani slovo. Je to proste taký dobrý moment.
taký dobrý. Je to naozaj skvelý moment. Ona jednoducho neprestáva. Ona doslova neprestáva. Dobre, myslím si, že sa všetci zhodneme, že táto žena je riadna drsňačka. A teraz už chápem, prečo sledovanosť stúpa. Pretože ju chcem sledovať. Pozerala by som doslova všetko, čo robí. Jej postoj je taká zaujímavá, je taká zábavná a nedovolí, aby ju niekto šikanoval. Myslím, pozrite sa, jednoducho to nedovolí. Jednoducho to nedovolí. Jednoducho neustúpi. A samozrejme, tie memy z toho sú šialené. Internet je týmto úplne zaplavený. Dobre, takže teraz, ako som povedala, tu je kontext tejto chvíle. Je tu tá istá stará téma, povedz to. To je faul však. Bojujú so svojimi tankami a svojimi bombami. A svojimi bombami. Teda. Že stále má jeden faul za druhým, jeden faul za druhým. Dobre, udierajú ju, útočia na ne. A rozhodcovia s tým vôbec nič nerobia. Neviem ako ty, ale mňa frustruje, že ženské športy dostávajú zlú povesť kvôli hádke medzi dvoma ľuďmi. Ale myslím si, že je to aj dôležitý ukazovateľ toho, že často hovoríme len o rase. A pritom si často neuvedomujeme, že práve bieli hráči často trpia týmto rasizmom. Som bláznivá. Vieš, ten moment v zápase, následná suspendácia, celý ten príbeh, ktorý sa tam vonku vytvára. Je smutné, že to dospelo až sem kvôli basketbalu. Mnohé z nás, ja aj Tudorová, sme ani nevedeli, že sa tá situácia stala, až kým neskončil zápas. A teraz nás vykresľujú ako výtržničky a dostávame vyhrážky smrťou. Je to naozaj nepriateľné. Je to niečo, čo sa v tejto lige musí zmeniť. Vedela som, že to bude chvíľa. Vedela som, že to bude doslova sekunda, kým sa spustí celé to rasistické. To celé my sme obete. Obeť. Diktum. Obeť. Mentalita obete. Keď bieli hráči začnú hrať basketbal, Je to mentalita obete a je to veľmi prehnané. A ľudia sú z toho už unavení. Najmä keď to porovnáte s tým, čo sme práve videli od Sophie Clarkovej. Vzhľadom na všetko okolo incidentu a ako to vyvolalo nenávisť a podobné veci na sociálnych sieťach, ako si myslíte, že by vás mohli v tomto incidente lepšie podporiť? Myslím si, že to ani nie je o tej suspendácii. Ak si v tej chvíli mysleli, že je to potrebné, tak nech sa tak stane. Ale myslím si, že je veľa ďalších situácií, o ktorých by ste mohli povedať to isté. Myslím, že najdôležitejšie je, že ide o našu bezpečnosť. Veľmi nám záleží na bezpečnosti na ihrisku. Ale znova a znova sa stretávame s tým, že nám ľudia sa vyhrážajú smrťou, zverejňujú naše adresy. Znova a znova. Obeť. Tutoho veľa o stávaní sa do pozície obete nebolo však. A už ma to naozaj unavuje. Ale vieš čo? Ak je toto zábava, ktorú nám internet ponúka však, ako šialené je, že jej to prešlo. A ona namiesto toho, aby hovorila o tom, že nie je v poriadku, že niekoho udrela do krku, stále opakuje: moje bezpečie, moje bezpečie, moje bezpečie. A potom Caitlyn na zem a Mimochodom, len aby bolo jasné, toto sú dva rôzne zápasy. Toto sa nestalo v tom istom zápase, áno? Toto bola jedna udalosť. A potom, a Sophie reagovala na Clarkovu, ktorá je jej kamarátka, povedala len: dosť bolo, stále nám robia takéto veci. Nikdy nič nepovieme, nikdy nič neurobíme. A preto ich chcem dostať do nepríjemnej situácie. A samozrejme, objavili sa takéto komentáre. Historicky, keď biela žena ukázala na osobu inej farby pleti, často to skončilo linčovaním. Sophie Cunninghamová očividne nerozumie generačnej traume, ktorú tento gest údajne spôsobuje jej čiernym a hnedým, queer, zdravotne znevýhodneným LGBTQ a ďalším ľuďom inej farby pleti. Každopádne, to je príbeh tohto virálneho momentu. Navždy to zostane mím. Navždy sa to bude používať na poukazovanie na šialenstvo. A samozrejme, ďakujem, že ste tejto záležitosti venovali pozornosť.